Témou dnešnej hodiny bude niečo, na čo prídeme spoločne. Na jej hodinách ten naozajstný život sa deje. Poznáš tie živočichy na obrázku? Skúste mi povedať, či majú niečo spoločné. Tie deti majú naozaj príležitosť si to prepojiť s zasadením semiačka až po jeho rast a sledovanie rastu. Prinášajú to, že to je naozajstný život. Každá skupina sa zmení na odborný, laický, diagnostický tím. Budete parazitológovia, diagnostici. Naša pani učiteľka naozaj dobre vyučuje, hodiny sú stále zábavné a stále si vie nájsť nejaký spôsob, ako nás zaujme. Keď to povieme pred všetkými, pred celou triedou, aby všetkým bolo jasné, že čo robiť alebo nerobiť, aby som si zabranila prenosu vší do svojej vládne. Nevidím zmysel v tom, aby decká izolovanie niečo sa naučili na biológii, izolovanie na fyzike, na matematike a potom na to zabudli po napísaní písomky. Myslím si, že z každej hodiny by si mali odniesť niečo, čo v praktickom živote vedia využiť. Biológie sú iné ako od iných učiteľov, lebo stále nám vymýšľa nejaké aktivity. Keď nevieme vymyslieť ani nájsť žiadny spôsob, tak nám pomôže. A už viete, že to je pasomnica a čas presvedčilo. Na hodinách vytvára priestor na diskusiu. Naozaj deti majú také tie ozajstné aha efekty, keď objavia niečo, že toto je fakt, v tom živote to takto funguje. Oliver sa hral na pieskovisku, tak sa mu to dostalo za nechty a potom, keď si obrízal tie nechty, tak vlastne sa nakazil. Je dobrá učiteľka na biológiu, ale aj veľmi dobrá učiteľka triedna. Stále vymyslí nejakú dobrú aktivitu, nejaký dobrý výlet, kde ideme spolu a je taká veľmi aktívna do tých všetkých činností. A tak. Jednoznačne obrovským prínosom je environmentálna téma, ktorú ona otvára na hodinách. Každý z nás je iný a preto si myslím, že si každý zaslúži svoj vlastný prístup, aby každý mohol zažiariť. Ešte som nemal takú učiteľku, ktorá by tak dobre vysvetľovala a učila zábavnou formou. Nestalo sa mi, že by som sa nudil na jej hodine. Ona je vlastne tou dušou tej triedy ako triedna učiteľka už vôbec nie len v škole, ale vlastne aj v ich súkromných životoch. Martinka by sa mala stať učiteľskou osobnosťou Slovenska práve kvôli jej odvahe, kvôli tomu, aká je autentická v každej chvíli a akým je ozajstným vzorom ľudskosti pre všetky deti, s ktorými sa tu stretne. A na najbližšej hodine ja sa vás opýtam potom a uzavrieme to, že čo ste si zapamätali, čo možno už od dnes začnete robiť, aby ste predišli prenosu tých parazitov do vášho tela.